hudba musí byť. Tie zemiaky z tej piecky budú mať úplne, ale že úplne inú chuť. Keď mi budú chutiť, môžem ich zjesť všetky? No jasné. Na dedine človek musí vedieť spraviť všetko. Inak to tu nefunguje. Taký je zákon. Je tam už chýbajú tie krutóny, alebo niečo také? Do tekvicovej krutóny? To je kruté. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.